Tradičné karate, ktoré trojica senzejov z Okinavy učí, sa od športového karate líši vo viacerých veciach. V športovom karate prebiehajú súťaže, tam je jednoducho iný cieľ. A cieľom športového karate je získať medaile, ísť za nejakým úspechom. Naproti tomu tradičné karate nemá tieto kritéria obmedzenia, lebo tradičné karate vzniklo pre prežitie človeka. Takže oni sa učia tie techniky a učia tie techniky nás, ktoré slúžia na najefektívnejšiu sebaobranu. Takže tam nie sú pravidlá, tam sú nebezpečné techniky, ktoré sa musia robiť vyslovene pod dohľadom senzejov a veľmi disciplinovane. Je to disciplína spojená s tvrdou drinou a s presným nasledovaním inštrukcií majstrov. Bez nejakej práce na sebe aj vnútornej nie je možné dosiahnuť úspech v tom tradičnom karate. Teda na Slovensku som prvýkrát prišiel už pred 14 rokmi. Slováci sú naozaj veľmi učenliví, sú veľmi zapálení pre to karate a vidím ten pokrok. Ten pokrok je veľmi badateľný a som tomu naozaj rád. A myslím si, že sú na tom v karate po duchovnej aj fyzickej stránke lepšie ako ostatné krajiny v Európe. Čo vám dáva tréning pod vedením senzeja? Je to vždy naša snaha, aby sme kopírovali svojich senzejov. A mňa neprislúcha to nejako hodnotiť. Bojové umenia majú hlavne vplyv na ukludnenie, takže človek sa fakt dá do pohody a potom aj v reálnom živote vie viacej vykonať. No a keď sú to okinavskí majstri, tak z nich to doslova cítiť. A vidno, že tým žijú, že to nie je len niečo natrenované, ale je to fakt akože životný štýl. A to sa mi na tom páči. Najmladší senzej, ktorý poctil svojou návštevou Slovensko, má 66 rokov, najstarší vyše 80. Zaujímalo nás teda, do akého veku je možné cvičiť tradičné karate. Tradičné karate sa dá robiť až do smrti. Guši sensei má 66 rokov, ale stále cvičí karate. To tradičné karate tak, ako by mal 20 rokov. Tradičné karate sa dá robiť naozaj do smrti. Tradičné karate má svoj oddiel aj v meste pod Urpínom. V Banskej Bystrici máme oddiel Goju-ryu karate do Banska Bystrica. Pokiaľ by mal niekto záujem o tradičné karate, o to, čo my cvičíme, tak nájde na nás určite kontakt. Slovensko navštevujú okinavskí majstri radi nielen kvôli učenlivosti a pomerne vysokej úrovni v tradičnom karate našincov, ale aj kvôli prírodným krásam našej krajiny. Ja mám Slovensko veľmi rád. Je to veľmi pekná krajina. A keď to mám porovnať s Okinavou, tak na Okinave je teplo a stále vlhko. Tu tá vlhkosť nie je. Keby som bol mladý, tak by som chcel žiť na Slovensku.